Dovolte mi, aby som vás v mene rodine Dobešovej, Danky, Kristinky, Noriky, Petra Dobeša privítal na prvom ročníku bežeckého memoriálu Antona Dobeša. Na usporiadanie takéhoto memoriálu bolo ešte dosť času. Bohužiaľ, osud a zvery v ľudskej koži toto všetko zariadili inak. Odišiel od nás skvelý človek, ktorý v tomto kraji zavoral veľmi hlbokú brázdu. A preto sa patrí na jeho počesť a na jeho pamiatku usporiadať stretnutie priateľov, ktorých on okrem svojej rodiny, svojej práce, svojich blízkych mal nadovšetko rád. Priznám sa, sme veľmi prekvapení tým, že tou účasťou, ktorá tu hneď na prvom ročníku sa zišla. Až vás môžem nazvať tak priatelia Danka Dobeša, pretože všetci sme ho poznali a mali radi. Ten človek bohužiaľ už nemôže byť medzi nami, ale v srdciach a mysliach nás dennodenne pretrváva. Berme to tak, že vy všetci ste vzdali úctu tým, že ste prišli. A preto mi dovolte, aby som sa poďakovala vám všetkým, ktorí ste prišli na toto zorganizované podujatie a symbolickým behom mu vzdáme tú úctu a ostane navždy zachovaný v našich srdciach. Ďakujem pekne. Srdečná vďaka všetkým vám a chcem vám popriať športové výsledky bez úrazu, aby každý prišiel do cieľa a ešte raz vysloviť na pamiatku môjho brata Antona v mene celej rodiny jedno veľké ďakujem. Je nás tu dosť veľké množstvo a tu na je taký zúžený priestor. Pekne, poď. Hop.
prvýkrát v tomto roku. Ja to chytím, môžem? Len žartujem. Ďakujem. Janka, ja už som tiež na celý život, že na mi hovorí. Hej. Ty si mal zapísaný 8.49, tak ja som si 8.50. A dobrý vlastný. Pozeraj, to je vlastný. Dobre. Peťo, ja mám zvuk. 20, 60. 20, 60.